Dnes si ukážeme základný krok valsu. Páni začínajú pravou nohou vpred, pokračujú ľavou nohou vbok a urobia prísun. Následne urobia krok ľavou nohou vzad, pravou nohou krok vbok a dostanú sa do počiatočnej pozície. A 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Dámy začínajú ľavou nohou vzad, pravou nohou vbok a urobia prísun. Následne urobia krok pravou nohou vpred, ľavou nohou krok bočne a dostanú sa do začiatočnej pozície. A 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ďakujeme vám za pozornosť a ak vás toto video zaujalo, nezabudnite si pozrieť naše ostatné videá.